Imrich Batlaj, zabudnutý kisucký právnik, dejiny stredoeurópskeho práva v druhej polovici 19. storočia boli dejinami veľkej transformácie, v ktorej sa staré feudálne zvyky nahrádzali modernými kodifikáciami. Do tohto dynamického obdobia, presne na rozhraní doznievajúceho Bachovho absolutizmu a rodiaceho sa rakúsko-uhorského vyrovnania, vstúpil Imrich Batlaj, rodák z Kisúc, ktorý sa vypracoval na jedného z najvplyvnejších architektov uhorskej právnej moderny. Jeho životná cesta sa začala 5. novembra 1843 v Starej Bystrici v rodine notára Jozefa Batlaja. Prostredie, v ktorom vyrastal, predurčilo jeho budúcu dráhu, keďže otec ako notár nebol len úradníkom, ale kľúčovou postavou vidieckej inteligencie. O vysokom sociálnom postavení rodiny svedčí aj fakt, že Imrichovým krstným otcom sa stal Jozef Budaj, hlavný hospodársky správca panstva v Tepličke nad Váhom, čo rodine zabezpečilo dôležité konexie s regionálnou elitou. Toto zázemie umožnilo mladému Imrichovi absolvovať pestrú vzdelávaciu púť cez gymnázia v Keckeméte, Trnave a Nitre až na Kráľovskú univerzitu v Pešti. Už počas štúdií prejavil nevšedný intelekt a literárny talent, keď preložil Swiftove Gulliverove cesty, čo v ňom pravdepodobne zasialo semienko kritického myslenia voči spoločenským formalitám. Profesionálnu kariéru odštartoval Batlaj v roku 1867 na ministerstve financií, čo mu poskytlo unikátny vhľad do fungovania štátneho aparátu, no čoskoro ho zlákala rodiaca sa moderná justícia. Stal sa súčasťou prvej generácie kráľovských prokurátorov, ktorí už neboli závislí od miestnych šľachtických koterie, ale podliehali priamo štátu. Kľúčovým obdobím jeho života sa stalo takmer 20-ročné pôsobenie v provinčnom meste Kaloca. Práve tu, v relatívnom pokoji od politických intríg hlavného mesta, sa zmenil z úradníka na právneho učenca a vytvoril svoje najvýznamnejšie teoretické diela. V týchto prácach sa Batlaj prejavil ako racionálny mysliteľ, ktorý bojoval proti právnym poverám. Vo svojom monumentálnom diele o trestnom pokuse sa napríklad rázne postavil proti trestaniu tzv. Nespôsobilých pokusov. Argumentoval, že ak sa niekto pokúsi iného zniesť zo sveta modlitbou, počarovaním alebo podaním neškodného cukru v domnienke, že ide o jed, štát ho nesmie trestať, pretože takéto konanie objektívne nikoho neohrozuje. Týmto prístupom chránil jednoduchých a poverčivých ľudí pred drakonickými trestami. Rovnako progresívny bol aj v otázkach krajnej núdze a nutnej obrany, kde obhajoval právo jednotlivca brániť svoj život bez nutnosti ustupovať zlu a analyzoval zložité morálne dilemy konania pod nátlakom. Začiatkom 90. rokov 19. storočia dosiahla jeho kariéra vrchol. Po návrate do Horného Uhorska sa stal generálnym prokurátorom v Košiciach, kde dohliadal na zákonnosť v celom regióne. Jeho povesť vynikajúceho systematika však presiahla hranice regiónu a tak bol povolaný priamo do Budapešti s jasnou a prestížnou úlohou pomôcť pri kodifikácii nového trestného poriadku. Ako člen úzkej expertnej komisie vtisol zákonu z roku 1896 svoju pečať, najmä presadzovaním moderného obžalovacieho princípu a precizovaním právnych formulácií. Imrich Batlaj zomrel na vrchole svojich síl 21. marca 1895 v Budapešti, len rok pred prijatím kódexu, na ktorom tak intenzívne pracoval. Zanechal po sebe nielen dielo, ktoré formovalo justíciu na ďalšie polstoročie. Batlajov životný príbeh je zabudnutým svedectvom o úspešnej integrácii kisuckej inteligencie do významných úradníckych štruktúr Uhorska.